Predstavte si miesto, kde je všetko pripravené a môžete stavať hneď. Pozemok takmer 2000 m2 s pravoplatným stavebným povolením a projektom. Rekreačný dom na celoročné bývanie, inžinierské siete sú v dosahu a projekt počíta so studňou a žumpou, takže viete začať bez zbytočných prieťahov. Lokalita ponúka pokojné prostredie s rýchlou dostupnosťou do centra. Ak hľadáte pozemok, kde sa sen o vlastnom bývaní mení na realitu, zavolajte mi. Volám sa Norbert Nemeš a som z Reality s vami.